Vítam vás tu u posledného 10. dielu z hry Minecraft. V tomto poslednom dieli z hry Minecraft vám chcem vám ospravedlniť, že včera nevyšlo video z Minecraftu. Tak prepáčte, že som nemal čas natočiť včera posledný diel z Minecraftu. Tak ho natáčam teraz. Ho natáčam dneska. Tento posledný diel z hry Minecraft. A chcem vám povedať, že na 10 dní si dám prestávku. Na 10 dní si dám pauzu s vydávaním videí na YouTube. Takže tak. A po 10 dňoch sa vrátim znova s videami na mojom hlavnom kanáli. A ešte vám chcem povedať, že budem vydávať raz za týždeň video na môj hlavný kanál. Raz za týždeň. Takže tak. Raz za týždeň budem vydávať na môj hlavný kanál videá. A uvidíte, že budem raz do týždňa vydávať také natúpané videá, ktoré ste ešte na môjom hlavnom kanáli nevideli. Keď ste si mohli všimnúť na môjom hlavnom kanáli, tak viete, že sa blížime. Tak viete, že sa blížim k 200 odberateľom na môjom hlavnom kanáli, že sa blížim k 200 odberateľom, takže tak. Už natáčam minútu. Ešte budem natáčať, takže tak. Ešte vám chcem povedať, že po 10-dňovej pauze na môjom hlavnom kanáli si zmením jednu vec, a to názov na Studio Šiša TV. Takže tak. Zase si to zmením na Studio Šiša TV po tých 10 dňoch. A v ten istý deň natočím ďalšie video. Nehajte sa prekvapiť. Aké? Možno sa vrátim k vlogom, alebo možno urobím storytime. Môj prvý storytime na môjom hlavnom kanáli. Takže tak. Keď to chcete vidieť, ten môj prvý storytime, tak mi dajte like na toto video a odber na môj hlavný kanál. Keď to chcete vidieť, môj prvý storytime na môjom hlavnom kanáli. Takže tak. To je všetko z tohoto videa, dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál. Lebo sa už blížim k 200 odberateľom. To je všetko z tohoto videa. A uvidíme sa u ďalšieho videa hneď po 10 dňoch. Čus.